4 odohrané zápasy bolo možné sledovať počas uplynulého týždňa v rámci prvej top ligy. V každom z nich padlo minimálne 6 gólov, celkový súčet 33 zásahov, teda 8 na zápas. To sú čísla, na ktoré na takejto úrovni nie sme úplne zvyknutí, ale zároveň boli ideálnou pozvánkou pred blížiacim sa Final Four. TFS a Brothers mali už postup istý, ale ostávali ďalšie 4 týmy, ktoré nastupovali s presne vypočítanými, potrebnými a očakávanými výsledkami. V útorok sa ako prvý na scéne objavili Hua Hua He proti Pusinkám, najslabšiemu týmu základnej časti. Nastupovali s vedomím, že víťazstvo ich posúva ďalej a čakať budú už len na meno svojho najbližšieho súpera. Posledný krok však býva tým najťažším a to platilo aj v tomto prípade. Favorit však duel zvládol, vyhral 4-2 a tento výsledok vôbec nepotešil nenáročných. Tí teda na druhý deň prišli už len z chuti si zahrať proti víťazovi základnej časti Brothers. Po prvom polčase nenáročné ligy vyhrávali 1-0, ale potom favorit zapol vyšší rýchlostný stupeň. Zápas pomaly dostával pod svoju kontrolu a rezultátom bol výsledok 5-2. Stredajším šlágrom bol zápas medzi týmami Olympic a Wolves. Bolo totiž jasné, že jeden z týchto celkov sa medzi najlepšiu štvoricu nepozrie. Vlci sú obhajcami titulu z minulej sezóny, ale pred zápasom bol v lepšej pozícii tým Olympic. Bol tabuľkovo lepšie postavený a na postup mu stačila aj remíza. Už v úvodných 25 minútach svoju hernú pohodu zdokumentoval 2 gólmi. Duel nakoniec postrážil a dotiahol do víťazného konca po výsledku 5-3. Od 9. sa hral posledný prvoligový zápas, a to duel medzi TFS a Galacticos. TFS mali už postup vo vačku, ale v prípade, že by získali aspoň bod, vyhli by sa vo Final Four Brothers. V prvom polčase sa zdalo, že tento fakt nie je dostatočnou motiváciou. Galacticos vyhrávali 4-1 a predvádzali veľmi sebavedomý futbal. Po zmene strán sa ale favorit pustil do ofenzívy. Výsledkom bolo vyrovnanie na 5-5, ktoré stačilo na predbehnutie Hua Hua He v tabuľke a celkové druhé miesto. Zhrňme si, ako bude vyzerať semifinále Final Four. Brothers narazia na Hua Hua He a druhú dvojicu tvoria TFS a Olympic. Úvodné zápasy sú naplánované na útorok na ihrisku SDN Domino. Prvý raz v histórii ligy sa do tejto fázy nepozrie obhajca trofeje. Vlci pôjdu do baráže s druholigistami na druhých priečkách vo svojich skupinách. Wolves z baráži narazia na Xanto Team. Nenáročné ligy sa postavia proti Dream Teamu a Galacticos budú čeliť FK Halmeš City. Budúci týždeň tak sľubuje bohatý zápasový program plný gólov, taktických súbojov a možno sa v semifinále prvej ligy dočkáme aj penaltového rozstrelu. V tabuľke strelcov zatiaľ kráľuje Peter Mlínek z týmu Brothers, ktorý si naposledy polepšil 3 gólmi a celkovo ich už má na konte 15. Prvá top liga vrcholí a my veríme, že nám ostanete verní. Sledujte nás prostredníctvom Facebooku, YouTube aj na našej web stránke. Ďakujem vám za pozornosť. Pre Top ligu Richard Weinfortner.